Dobrý večer, vážení diváci. Pokračuje naša relácia Bez dresu každý pondelok o 23.15. No a dnes sme do nášho štúdia pozvali basketbalistu, jedného z najlepších slovenských basketbalistov, ktorý vyoral hlbokú brázdu na poli slovenského basketbalistu, dvojnásobného najlepšieho basketbalistu Slovenska, Martina Rančíka. Martin, ja ťa vítam v štúdiu. Pekný večer. Takže musíme samozrejme prejsť celú tvoju kariéru, tak ako to s našimi hostiami robíme. Ale najskôr taká kratučka vetička k tomu, ako si vlastne získal a ako si už precítil ten titul, ktorý ste získali s basketbalistami Interu v tom dramatickom, úžasnom finále s Komárnom. Tak užil som si to tak, ako sa patrí. Oslavil som brada to išla dolu. Brada išla dolu. Aj keď zranenie už stopy, nie? Štychy sú vybraté. Ano. Zajtra odchádzam do Trčianskych Teplíc, dať sa do poriadku. Ale oslavil som to tak, ako sa patrí. So spoluhráčmi a v okruhu rodiny. A tie oslavy sa nejak predlžovali. A v podstate dá sa povedať, že včera som nejak skončil. No, ty si získal vlastne, to bolo v roku 2005, ak sa nemýlim, keď si hrával v Taliansku, v Bologni, majstrovský titul v talianskej basketbalovej súťaži a teraz ceníš si zrejme oba, či možno niektorý viac tých titulov? Ale určite to sú také highlighty mojej profesionálnej kariéry. Samozrejme, vyhral som aj niečo na univerzite, ale v tom profesionálnom dobi toto sú moje také dva najväčšie úspechy. Dobre, takže poďme k tvojej pestrej, bohatej kariére, pretože ty ju máš naozaj dlhú a bohatú. Ako 16-17 ročný si sa dostal do Ameriky, k tomu sa dostaneme. 35 rokov máš nedávno, 5.6., teda 5, 6, 7, 8, dobre sa to dá zapamätať, tvoj dátum narodenia, ale v Nitre Rado, tvoj brat, ktorý príde o týždeň do našej relácie, ten sa narodil v Košiciach, keď tam otec zrejme hrával hádzanu, ale ty si sa narodil v Nitre. Ale mladosť ste strávili vlastne v Bratislave. Tak áno, narodil som sa pod Zoborom a tým, že aj otec bol profesionálny športovec, podpísal kontrakt v Košiciach, tam sme odišli. Hádzanár, ako skvelý, áno. Že aj výborný rozhodca potom neskôr. Samozrejme. A potom z Košic sme to všetko smerovalo do Bratislavy. Otec podpísal za ČH Bratislavu. No a odtedy potom ten môj život sa odvíjal tu v Bratislave. Chodili ste obaja na gymnázium, teraz strednú školu na Hubeného. To bola taká basketbalová, myslím, že doteraz to je taká basketbalová bratislavská škola. A mama zasa učila telesnú výchovu. Ona hrávala basketbal, takže to bolo také športové manželstvo. Ale zrejme ona vás na ten basketbal oboch presvedčila. Tak mama to vždy tak nejak smerovala k tomu otec basketbalu. Otec sa nepresadil. Ne, nejak nemal šancu. Obidva sme skončili pri basketbale a mamina evidentne dobre urobila, aj keď sme to striedali, lebo robili sme aj plávanie nejaké 4-5 rokov. A potom sa to nejako prehúplo do toho basketbalového sveta, no a tam sme aj ostali. Vy ste vlastne obaj aj s bratom takou úžasnou raritou v slovenskom športe, pretože mnohí naši mladí športovci odchádzajú, či už sú to hokejisti, futbalisti, ale v pomerne neskoršom veku, aspoň tí, aj keď do tých akadémií, do Anglicka, mnohí futbalisti odchádzali už skôr, ale v tom čase, keď ste to urobili vy, a teda najskôr ty, to bolo niečo úžasné. Nebali sa rodičia vás pustiť? Ako vlastne to prišlo k tomu, že si sa ocitol zrazu v Spojených štátoch? Že si odišiel v tých 16 rokoch? To znamená, že ty si ani nezmaturoval v Bratislave, musel si tú maturitu absolvovať až v Amerike. Tak prišiel jeden rodinný priateľ, vtedy ešte v podstate neznáma osoba, ktorý prišiel na Slovensko z Ameriky a bolo mu nakazané nájsť nejaký talent. No ja som bol odporúčený dvoma, troma trénermi a o 3 týždne na to som sedel v lietadle do Ameriky. Tak mamine sa to v začiatku nepáčilo, preto som mal 16 alebo 17 rokov. No ktorej mame by sa to páčilo? Bola tam obrovská jazyková bariéra, lebo anglicky som rozprával minimálne, ak vôbec. Nejaké rodine si býval? Áno, áno. Tam potom si ma zobrala, prvý rok si ma zobrala jedna židovská rodina.
a druhý rok som zase vymenil rádo, rodinu. Rado, keď prišiel, tiež u nejakej rodiny bývala, ale nie u tej istej. Nie, u tej istej. Chodili sme na tú istú strednú školu a aj v tom istom meste sme bývali, takže navštevovali sme sa denne, v podstate trávili sme veľmi veľa času. A tá Amerika nás aj tak nejak selila, ako ten bratský vzťah sme si taký veľmi silný vytvorili. No ale bol hlavne otec to tlačil do tej Ameriky. A bol on... Vedel, že keď sa to podarí, že skrátka sa na ten basketbal sú tam najlepšie podmienky. Tak áno, veľa príležitostí a naozaj, keby nám to nejako vyšlo, tak tých príležitostí už dostať sa na univerzitu, dostať štipendium, hej. Takže vyštudovať školu, to boli také dôležité veci, ktoré potom aj rozhodli. No a ty si vlastne rozhodol aj o budúcnosti svojho o poldruha roka mladšieho brata Rada, že ty si sa nejako tam tak prihovoril, keď hľadali ďalšie nejaké takéto talenty, že napokon po nejakých 7 mesiacoch prišiel za tebou aj mladší brat do Ameriky. Ja keď som tam prišiel, som si vybudoval hneď veľmi dobré meno, boli so mnou veľmi spokojní a presadil som sa ako basketbalista, dá sa povedať, od začiatku. No a potom som tak začal som konverzovať s môjim trénerom, teda, že mám aj mladšieho brata, ktorý je takisto veľmi šikovný a či by sa nenašla nejaká, či sa nevedela nájsť nejaká príležitosť, aby sme ho dotiahli aj jeho do Ameriky. No a myslím, že to bol február alebo márec, kedy sa všetko podarilo. Našla sa mu rodina, vybavili sa víza jedno s druhým a spolu s rodičmi priletel do Ameriky aj on. No ale potom sa vaše basketbalové cesty rozišli, zišli ste sa párkrát aj v reprezentačnom drese, k tomu sa dostaneme. Takže najskôr k tebe teda, ty si tam potom aj zmaturoval, aj vyštudoval, že Iowa State univerzitu a čo? Aký odbor si vyštudoval? Športový management. Takže čom to spočíva, čo bolo také, čo je také, čo môžeš robiť ako športový manažer vlastne, všetko možné? Generálneho alebo... manažera, potom si to viem aj nejako pretiahnuť do tej agentskej sféry nejakej, reprezentovať hráčov alebo trénerov alebo tak. No a čo sa týka tvojej basketbalovej kariéry, tak tam si mal úžasné možnosti, ako ti to vychádzalo, ako v tom týme univerzitnom už keď si sa dostal. Tam určite museli byť aj veľké návštevy, pretože univerzitný basketbal je po NBA veľmi populárny určite aj v celých Spojených štátoch. Tak ja som hlavne som sa dostal na vysokú školu, ktorá sa nachádza v štáte Iowa. A Iowa ako štát nemá vôbec žiadny celok, ktorý by hral nejaký profesionálny šport. Čiže ten univerzitný šport bol naozaj veľmi sledovaný. Aj. My ako basketbaloví hráči, tým, že sme mali aj vynikajúci tým, jeden z najlepších v Amerike, sme boli v podstate pod dobrohľadom, pod mikroskopom. Všetko bolo sledované, na zápas chodilo 15-16 tisíc ľudí a naozaj malo to atmosféru takého toho profesionálneho NBA týmu. Jedine, čo sme neostali žiadne výplaty. No, ale tak to bolo v podobe štipendia, hej? Samozrejme, mohli ste študovať v podstate ako voľne. No a čo NBA alebo NBA, už to zdomácnelo u nás, takže už mnohí hovoria NBA, takže tam určite ťa to trošku lákalo, pretože hokejista by si chcel zahrať mladý NHL, basketbalista NBA, takže ako to bolo s touto súťažou? A tak ja z počiatku, ja som nejaké také výhľady, že do budúcnosti som nemal, ja som bol spokojný, že sa mi podarilo získať štipendium, že som mal možnosť hrať na výbornej univerzite a popri tom študovať, no ale... Čím som bol starší, tým som videl, že možno sa mi pošťastí to aj hrať aj nejak, a založiť si nejakú tú profesionálnu kariéru. A začal som sa pohrávať aj s tou otázkou NBA. Potom to tak už nejak išlo. Odohral som aj nejaké tie NBA campy, NBA letnú ligu za Minnesota Timberwolves a Phoenix Suns som odohral. No ale nakoniec som aj tak zakotvil niekde v Európe. No prišiel si do tej Európy. Vlastne ako k tomu prišlo, pretože ty si v podstate zo Spojených štátov pokračoval svojej už basketbalovej profesionálnej kariére v Taliansku a najskôr myslím, že to bolo Miláno, tam si bol 2-3 roky určite. Tak môj profesionálny kontrakt bol trojročný za Olympia Miláno. Kontrakt som podpísal, keď som hral za Phoenix Suns v Salt Lake City, som hral letnú ligu. No a po nejakom druhom, treťom zápase tam som naozaj začal vynikajúco.
tak generálny manažer prišiel za mnou, spýtal som, či by som nešiel s ním na obed, no a po dlhej konverzácii teda mi predstrel jeho nejakú takú víziu do budúcnosti a že ja by som ako bolo, on by bol rád, keby som bol toho súčasťou, no a predostreli mi na stôl trojročný kontrakt. No a tým, že v NBA to bolo také všelijaké, dostal som aj ponuku negarantového kontraktu s tým, že by som musel prísť v októbri do veteránskeho kempu, kde už sa schádzajú všetci tí hráči. No ale ten kontrakt by som si stále musel nejakým spôsobom vybojovať, hej. No a tá neistota, že keď sa to nepodarí náhodou, tak v novembri hľadať si angažma v tej Európe už je dosť ťažké, lebo tam ligy už sú v plnom prúde. Tak som sa rozhodol pre tú istejšiu cestu a podpísal som trojročný kontrakt s Olympiou Milano. Mal si vtedy už svojho agenta, alebo až neskôr si ho získal? Áno, bol som reprezentovaný jedným americkým agentom. Dobre, no čiže tam si bol 3 roky, no a potom si prešiel do ďalšieho klubu, teda v tej Boloni, kde sme už spomínali, že 2005, tam si tiež bol zo 2 roky, že tam ste vlastne získali majstrovský titul, takže to bola asi veľká sláva v meste. Áno, no to leto po tých mojich 3 rokoch v Miláne bolo také všelijaké, lebo naozaj do Boloni som podpísal, dá sa povedať, už koncom leta, už sa naozaj schylovalo a nevedel som v podstate, čo budem robiť, taká neistota. No ale nakoniec som sa stal súčasťou asi najlepšieho tímu, ktorého som bol súčasťou v mojej profesionálnej kariére, lebo tam naozaj boli páni hráči. Te tú Boloňu tak považuješ, pokiaľ ide o klub ako taký a družstvo ako takého kvalitu? Najčo si odohral? Tak nie, pretože no, ty tak, si bol aj v Španielsku, kdekade? Nie, no tak bol to asi najlepšie poskladaný tým, ktorého som bol súčasťou. No môj potom taký vrchol mojej kariéry, aj keď to nakoniec nevyšlo kvôli iným veciam, tak bol, keď som podpísal dvojročný kontrakt z Olympiakos Pireus, hej. Lebo to už je v podstate taký ten Mount Everest európskeho basketbalu. V posledných 2 rokoch teraz vyhrali Euroligu. A to bol asi taký môj, taký vrchol. No. No ale tam si mal nejaké zdravotné problémy. Tebe sa vôbec nedá sa povedať, že by sa ti vyhýbali, ale tam aj z niečo s arytmiou srdcovou, že tam potom ti nejak neodporúčali hrať. No ja som v podstate, áno, ja som celú kariéru tak nejak bojoval vždy s nejakými problémami. Ale ono s tým srdcom to už začalo v Boloni. Tam som mal aj pauzu mesiac, aj keď doktori v Boloni a vôbec v Taliansku, môj kardiolog v Miláne, si nemyslel, že je to nič vážne, no ale v Grécku boli iného názoru a čakali zhruba. Ja som v Miláne som podstúpil aj abláciu srdca. Aj napriek tomu, napriek tejto korekcii nejakej, neboli presvedčení o mojom zdraví a o mojom nejakej pripravenosti hrať basketbal na takej úrovni. Tak môj kontrakt tým pádom nikdy neprišiel do platnosti. No a ja myslím si, že nejaké 2 týždne pred Vianocami som bol prepustený a moja zmluva tým pádom bola neplatná. No ale ty si potom strávil krásne roky v Španielsku, vlastne je to ACB, to je určite aspoň takú povesma, druhá najsilnejšia po NBA, liga na svete. A tam si bol vo viacerých kluboch od Bilba cez Madrid, Vitoriu, Alicante. Tam si si aj Euroligu zahral za Vitoriu, že oni vtedy to bol jedno z tých špičkových. Alicante, tuším, ste hrali o záchranu, aj ale vám áno, to vyšlo. Ako by si tú španielskú anabázu zhodnotil? Tak veľmi pozitívne. Samozrejme, že som bol jeden z tých privilegiovaných, ktorí hrali v tej španielskej lige. Aj keď na začiatku ja som to bral ako obrovské sklamanie, lebo predsa z Olympiakos Pireus som podpísal za tým, ktorý v podstate bol nováčik, alebo hral respektíve druhý rok v tej španielskej ACB. Čiže tam tiež tie méty neboli, alebo tie ambície neboli nejaké vysoké. Hej. No a ja som to bral ako také moje obrovské sklamanie. Hej. Začínať znova od začiatku, vybudovať si to svoje meno, presviečať teda ľudí a že v podstate mám na to hrať taký basketbal, takže no ale ja som za posledným časom sa s tým vyrovnal a v Bilbao som podával veľmi dobré výsledky. Tam bol obrovský záujem a je samozrejme doteraz v Španielsku po futbale, samozrejme ten tak rýchlo nič neprekoná, ale tam boli aj obrovské návštevy, že veľký záujem divákov, televízie, takže v Španielsku je basketbal veľmi populárny športom. Tak áno, ale stále je to šport číslo 2, lebo futbal v Španielsku je jednoznačne na prvom mieste, ale tá sledovanosť, tá profesionalita,
A naozaj každá hala bola vypredaná, ale hlavne tá španielská liga je výborná v tom, že je tam 18 mužstiev a tá vyrovnanosť od prvého po posledný. A každé kolo sa stalo, že ten prvý alebo tie týmy z tej prvej polovičky prehrali s posledným, s predposledným. Takže tá vyrovnanosť bola obrovská a tým bolo to Španielsko také iné ako ostatné krajiny. Myslím si, tam si, čo si hral tú Eurolígu, tam viem, keď som si pozeral tvoje také tie výsledky, zápasy, tam bol nejaký úžasný zápas, už neviem presne, tuším, so Žalgirisom, že? Kaunas. No, áno. To bol taký pamätný zápas vtedy. Tak áno, tam naozaj som sa cítil výborne a veľmi som si veril a za nejakých 22 minút som dal 24 bodov a také strely dosť ťažké. A to asi taký tvoj rekord, nie? Keď to tak zaujíš, že koľko si strávil na palubovke. Je to môj rekord, hej. Čo sa týka daných bodov, aj keď ten zápas sme prehrali, ale naozaj ten zápas mi vyšiel. No a tam v Alicante, čo sme spomínali, tam tiež si bol, tam si zase prispel k tomu, že sa zachránili v tej najvyššej súťaži. Takže si aj takú čas kariéry zažil. Áno, z tohto hľadiska, áno, je to veľmi pozitívne, lebo ja keď som prišiel do mužstva práve zo spomínanej Vitorie, tak z 12 zápasov, ktoré to Alicante do tej doby odohralo, vyhrali len jeden. Čiže ja som prišiel naozaj za veľmi kritických, za kritickej doby. Ale nakoniec sa nám podarilo zachrániť a ostať na vyššej súťaži, ale po takej svojej nejakej osobnej stránke, tak ja som zhruba po 2 mesiacoch v Alicante zase začali problémy s kolenom, ktoré naozaj boli také, ma dosť limitovali na ihrisku. Celú sezónu som v podstate hral v dosť takých veľkých bolestiach, také premáhanie. No a tú sezónu som dohrával, ale ja už s takou nechuťou. Prestal som si veriť, takže na to Alicante mám také zmiešané pocity. Na jednej strane, ako tým sme sa zachránili, ale tie osobné pocity boli také dosť negatívne a odchádzal som sa Alicante s takou trpkou chuťou v ústach. Aká bola taká situácia, pokiaľ ide o hráčov, treba cudzích, myslím, cudzincov v tej španielskej, najvyššej, vlastne druhej, najkvalitnejšej na svete? Koľko, čo si bol, či si bol v Bilbao, v Madride, vo Vitorii, v Alicante, koľko tam bolo tak cudzincov, koľko tam bolo tak domácich, ako sa dá zhodnotiť táto časť? Tak v španielskej súťaži sú povolené len dvaja Američania a potom myslím si, že sú to traja z Európskej únie. U nás je to lepšie už v dnešných časoch, teda na Slovensku, že tam tých z Únie môže hrať vlastne tak áno, no, lenže španielská mládež, alebo v podstate španielskí hráči sú tak kvalitní, že tam naozaj ten počet to musí byť veľmi dobrý hráč z cudziny, že aby sa tam uchytil. Ale nie len to, ale týmto ukazujú, že tú kvalitu majú a príležitosť dávajú tým svojim hráčom, tým Španielom. Čo na druhej strane pomôže obrovský reprezentácii, hej? A tým dávajú aj najavo, že nepotrebujú legionárov na to, aby si udržali tú kvalitu tej súťaže. Takže a Španieli v podpisovaní zahraničných hráčov sú veľmi konzervatívni. A oni, pokiaľ nemajú nejakú tú skúsenosť, oni veľmi radi podpisujú hráčov, ktorí už majú odohraté nejaké tie roky v Španielsku a potvrdili, že v tom Španielsku vedia hrať. Lebo bol som svedkom, kedy prišli aj hráči z NBA alebo vynikajúci hráči aj z talianskej ligy a v tej španielskej lige sa neuchytili. Je naozaj špecifická, je naozaj svojská a nie je ľahké tam hrať. Takže ty si vlastne prešiel viaceré krajiny, Taliansko, Grécko, Španielsko, aby sme to tak aj zhodnotili, kde si sa tak najlepšie cítil, kde sa ti tak najviac darilo. A tak Taliansko bolo super, lebo zakončil som to v podstate titulom, ale každá z tých etap mala niečo do seba, aj keď napríklad to Grécko bolo pre mňa možno najväčším profesionálnym sklamaním, ale predsa v Atenách sa mi narodil syn. Takže zase to pozitívne a to negatívne vždy idú ruka v ruke. Takže aj z tých Aten som odchádzal s mojim Sebastianom aj v podstate. Koľko má teraz rokov? 7 rokov už má, hej. Toto leto by som rád napríklad zobral naspäť do Grécka, ukázal mu, kde sa narodil, možno stretol sa aj s tou pani doktorkou, ktorá ho priniesla na svet. A proste ukázal mu tú kultúru, ktorej aj on je, hej, súčasťou. Ale myslím, že každá z tých etap mala niečo do seba, niečo mi dala, mne, mojej rodine, takže
Takže ono, veľmi pozitívne to riešim tak globálne. Keď sme spomenuli Sebastiana, no tak musím aj manželku spomenúť. Kedy si sa, ako ste sa zoznámili, kde ste mali svadbu, pretože ty už si bol taký ako Harlem Globetrotter, že svetobežník. Jasne, jasne. Tak ako odžila si aj ona svoje, hej. A žila, ja neviem, 11 rokov, myslím 11 sezón, to je v kufroch, jak takí olašskí cigáni sme chodili z mesta do mesta. Ale tak my sme sa poznali v podstate od malička, lebo naši rodičia sú dlhoroky priatelia. A jak sme sa, ja neviem, tak postupom času sme sa dali dokopy, no a náš vzťah trvá toto leto bez 14 rokov, 10 rokov sme zosobášení, sobášili sme sa v názamku v Smoleniciach, pred 10 rokmi to bude tento júl. No a Bibiana je obrovskou súčasťou toho všetkého, hej. Bola vždy pri mne, vždy mi bola oporou aj v tých ťažkých chvíľach, vždy sa ma snažila posúvať ďalej. Takže ona je to asi tou najväčšou súčasťou toho môjho profesionálneho života. No a pribudla aj dcerka Stella, že? Tá ako, koľko má ona rokov, mladšia? Stella má 20 mesiacov, ona sa narodila tuto v Bratislave. Tiež, keď v podstate počas doby, keď už som aj rozmýšľal na ukončení profesionálnej kariéry, lebo naozaj trval to rok aj 3-4, keď som si dával to koleno do poriadku. A zase, hej, sa mi narodila dcérka, takže ono to vždy v tých nejakých takých profesionálnych ťažkých chvíľach tá rodina podrží a vždy vidie nejaké to slniečko a dá mi nejaké to svetielko a takú tú nádej, nejakú tú silu pokračovať ďalej. Dobre, tak ako u každého nášho hostia trošku aj na iné témy, takú anketku si urobíme, takže taký prešiel si svet, taký tvoj najobľúbenejší športovec, umelec, nejaký herec, spevák, nejaká skupina, čo by si na túto tému nám prezradil? Tak športovec, tak tým, že som basketbalista, tak Michael Jordan je Michael Jordan, hej. Nie, s ním som vyrastal. Nikto. Nie, tak momentálne ja som obrovský fanúšik Kobe Bryant z Los Angeles Lakers. A Sebastian nosil jeho dres počas finálovej aj semifinálovej série a prinášal nám ako tímu, bolo vidno, prinášal nám ako tímu obrovské šťastie, takže musel ho nosiť povinne na každý zápas. Ale čo sa týka hercov, tak ja tak všeobecne si pozriem dobrý film, nemám nejakého obľúbeného herca. Máš aj nejaký herca, obľúbený film trebárs? A je ich viacero, tak narýchlo. Neviem, nespomeniem si. No a hudbu od blues cez rock. A máš aj nejakú skupinu takú obľúbenú alebo konkrétneho speváka? Tak obrovský zážitok bol, keď v Prahe som videl koncert môjho obrovského idola Erika Claptona napríklad. Videl som viackrát Stinga. Takže to sú moje také. BB-ho Kinga som videl takisto v Prahe. Stýka z tej bluesovej strany. Hej. Ale okrem country si asi vypočujem všeličo. A prešiel si aj viaceré krajiny, takže možno aj na tému obľúbené jedlo by si nám čo to mohol povedať? Brinzové halušky. Nemajú chybu. Nie, aj teraz som bol na jednej akcii, boli tam aj brinzové halušky, aj všelijaké iné dobroty, 4 taniere brinzových halušiek som si dal. No a vieš aj sám, čo si pripraviť, keby prišlo k najhoršiemu? Tak doma som expert na palacinky, to keď sa idú palacinky robiť, tak aj deti, aj manželka, ja neviem, kto prídu za mnou. Urob nám palacinky, takže to je moja taká domáca špecialita. A máš aj nejaké také iné hobby, koničky, prípadne nejaké doplnkové športy, okrem basketbalu samozrejme? Tak počas tej sezóny je času samozrejme veľmi málo, takže tam hlavne veľa oddychujem a venujem sa tej rodine, aj veľa času trávim s rodinou. Ale mimo basketbalu idem si zahrať futbal alebo basketbal so svojím synom, alebo sem tam s bráchom si idem zahrať golf, hej. Ale naozaj toho času, väčšinou svojho voľného času fakt trávim s deťmi a s manželkou, teda s tou rodinou. No a zrejme tiež k športu svoje deti vediete tak, ako vaši rodičia vás viedli aj v takej tej všestrannosti. Sebastian, čo má už nejaké také, dosť vysoký, bude po tebe asi? Je veľmi vysoký a asi od polky sezóny má celý rok ma lanáril, aby som ho prihlásil na Inter. Na basketbal, aj keď som povedal, že ešte má čas, tak chodí na plávanie a robí už druhý rok gymnastiku, čo si myslím, že je veľmi dôležité pre neho. To sa zíde. Ale nie, napríklad aj teraz mi už hovorí, že je pripravený, že chce, aby toto leto sme chodili na ihrisko, aby ma trénoval, aby som ho učil ten basketbal, takže
On je do toho športu taký, taký zažratý, že príde zo školy, prvé, čo urobí, hodí tašku, prezlečie sa do nejakého dresu, či to je futbalový, tiahne sa futbalopta, hokejový, hokejka puk, basketbalový dres a tam z bytu nám robí kúničku na dříví. Takže bude z neho asi športovec, no a bude mať dobrého učiteľa. Tak budem sa snažiť ho to naučiť, tak si myslím, že je to správne, aby hlavne ten šport vnímal z toho správneho hľadiska. Dobre, no a o ďalšej kariére, o reprezentačnej kariére Martina Rančíka budeme hovoriť po krátkej prestávke. Pokračujeme v našej relácii bez dresu s Martinom Rančíkom, slovenským basketbalistom, dvojnásobným, najlepším basketbalistom Slovenska. Čo reprezentačná kariéra? Pretože tam si myslím viackrát tak bol, dokonca raz bolo také, tuším, pred nejakými troma rokmi, že ste spolu aj s Radom sa zišli v reprezentačnom drese Slovenska. Čo na túto tému? No, tak moja reprezentačná kariéra bola taká všelijaká, lebo veľakrát naozaj som musel odmietnúť kvôli svojim s nejakým tým zdravotným problémom a zniesol som si veľa kritiky, či už cez médiá, alebo aj osobne od rôznych funkcionárov, alebo tak, ktorí boli v tom danom čase pri vedení. Ale naozaj, vždy, keď som mohol a vždy, keď som bol v tej nejakej zdravotnej pohode, tak som prišiel rád a vždy som rád pomohol. Hej. No a naposledy to bolo pred troma rokmi a boli sme, hej, jak si povedal, boli sme aj s Bráškom v týme spolu. A je možné, že by ste sa trebárs ešte niekedy, nie ste tak starí, aby ste už končili, je to aspoň teoreticky možné, že by ste sa ešte prípadne aj obaja v tom slovenskom drese ešte tak raz ukázali? Ja som otvorený, tieto dvere som nikdy nezavrel, aj keď pre mňa, predsa už mám 35 rokov, hej, a táto posledná sezóna bola pre mňa veľmi náročná tým, že som po dvoch rokoch v podstate pauzy som sa musel znova nakopnúť a dostať do nejakého toho herného rytmu a stálo ma to veľa energie, veľa síl. Bude záležať, ako tie nejaké tie všelijaké malé bolačky a odrení dám dokopy. Ale ak to bude v poriadku a ja sa naozaj budem cítiť dobre, tak tieto dvere alebo túto opciu nejako nezatváram. Vy ste obaj aj s Radom príliš zavčasu opustili Slovensko, aby ste svoju kariéru rozvíjali v zahraničí a obaja ste sa už po 30-tke vrátili domov a ty si ako 34-ročný vlastne mal premiéru v drese Interu, že? V tej našej najvyššej súťaži, tuším, to bolo nejak tak v novembri 2012 a v Leviciach, tuším, prvý zápas bol, že? Áno. No ono to bolo také rozhodnutie, že už v podstate som po tom čase, po tom roku a trište skoro dvoch rokov už som nemohol čakať. Rozhodol som sa, sál som si za jeden stôl s Danom Jakabovičom a s Mišom Ondrušom. No a nejak sme si pomohli navzájom. Oni mi dali príležitosť sa niekde dostať do herného rytmu, do hernej pohody. Otestovať, či to naozaj ešte pôjde alebo nie. No a ja som samozrejme pomohol tomu tímu, hej. Takže bolo to vzájomné, no a som rád nakoniec z toho vyklula sa úplne geniálna sezóna. A ten titul, to ste veľmi asi ani v tých začiatkoch s tým nerátali. Aj keď postupne prišli do Interu zaujímaví hráči, kvalitní cudzinci, aj s kontaktami, alebo teda s časťou kariéry v NBA, takže, ale o tom titule sa začalo hovoriť neskôr, alebo už od začiatku, keď si tam prišiel? No tak ja som v prvom rade, ja som myslel, že ak všetko je v poriadku, mesiac, dva odohrám a idem naspäť, pôjdem zase niekde von, hej. No ale veci sa začali meniť, do vedenia tímu prišli noví ľudia, dotiahli tam aj nejaké nové financie a zrazu sa začalo baviť o titule. Tréner. Áno, najprv som sa dohodol ja, teda oni mi prezentovali ich nejakú takú tú víziu, hej, že by bolo dobré, ak by som toho bol súčasťou a ponúkli mi naozaj výborné podmienky. No a ak som si nejak povedal, tak prečo nie, tak už teraz, tu už je v podstate pol sezóny alebo nejakých 6-7 mesiacov, prečo neostať doma, syn mi tu už chodí do školy, na čo to nejako meniť alebo komplikovať. No a tak som ostal, no a podpísali trénera Nagliča,
podpísali Alana Tuckera, Marlona Garneta a ešte iných hráčov. No a nakoniec sa dal dokopy výborný tím, ktorý potom... No ale to, čo ste predvádzali, a treba spomenúť aj jedným dychom aj Komárno, takisto skvelé družstvo so skvelým trénerom Františkom Rónom a tých 7 zápasov, to bola taká čerešnička na tej torte, pretože to bol vrcholný, jeden úžasný, dobrý basketbal, plné haly v Komárne, na pasienkoch. Ja sa len pristavím pri tom 6. zápase, keď ste tu otočili ten zápas a vyrovnali stav série na 3-3, inak už by asi ten titul veľmi ste sa tak netešili z neho v Komárne. Ak by to Komárno dotiahlo, oni o 23 bodov viedli, to bolo, zažil si v kariére takéto obraty, pretože nie sú časté, že 23 bodov je 23 bodov. Zažil som také zvraty. Ale nie v takom dôležitom momente sezóny, hej, kedy naozaj sa to láme buď alebo, keď vyhrajú titul a pre nás je koniec sezóny. Pre mňa, čo bolo frustrujúce v tom danom momente, lebo ja som bol jeden z tých ťahuňov mužstva, ale čo sa týka aj toho hlasu, ja som naozaj vždy vedel, čo mám povedať, ako mám povedať v tom danom momente, aby som nejako tých chalaňov... Pri rozhovoroch už... Či už šatni, alebo či už šatni, alebo na ihrisku, alebo individuálne. Ja som stále proste nejako sa snažil komunikovať s tými chalaňmi a stále... Burcovať. Nie len burcovať, ale stále nejak udržiavať to napätie a tú koncentráciu v tých chalaňoch, hej. Ale v tom danom momente som bol veľmi frustrovaný, hlavne cez ten polčas, lebo nevedel som, čo bol podnet takéhoto zlyhania, hej, prečo sme hrali tak, ako sme hrali, bez nasadenia, bez srdca, bez nejakej energie. Nevedel som si vysvetliť, tým pádom som nevedel, čo mám povedať. Takže ja som bol v šatni cez ten polčas úplne ticho, nepovedal som ani jedno slovo. No a nakoniec to dopadlo veľmi dobre, ale naozaj bola to situácia, v ktorej ja som sa ocitol prvýkrát, že zrazu ja som nevedel, čo mám povedať, lebo nevedel som, odkiaľ začať, čo je, prečo a vôbec, čo je dôvodom takéhoto zlyhania. Ale nakoniec ste sa ako tým nakopli a vyhrali ste ten zápas, vyrovnali na 3-3 a v takom tom asi dobrom psychickom stave ste cestovali do Komárna na ten rozhodujúci 7. zápas, ale bolo to na palubovke súpera, takže tiež to bol jeden zápas, ktorý tam mal veľa zratov. Na konci oni keby dali nejaký ten kôš, bolo to naozaj vyšpičkované do poslednej chvíle. Tak bolo to finále, ako má byť. Hej? A prvýkrát v histórii slovenského basketbalu sa hralo na 7 zápasov a prvé finále sme dotiahli do toho 7. zápasu. No nič, my sme ako po tom 6. zápase, samozrejme, že psychicky sme možno mali návrh, ale vedeli sme, že v Komárne s výbornými komárňanskými fanúšikmi a tou kulisou, ktorú oni vedia vytvoriť, sme vedeli, že to budeme mať veľmi ťažké. No ale naozaj, zápas sme začali neuveriteľne, neviem, polčas sme vyhrali, myslím, že o 12 bodov, potom prišla trochu kríza v tej tretej štvrtine, no ale nakoniec... sme sa skoncentrovali a dotiahli sme to do víťazného konca. Ty si tam mal vlastne celú rodinu, všetci ťa prišli aj so synom povzbudiť. Otec tam bol, prišiel aj Rado, ktorý už medzi tým získal titul v Nymburku. Takže boli ste tam komplet a to bolo aj taká vaša rodinná oslava tam, že zrejme? No tak áno, tak brácho, vedel som, že už vyhral. Keď sme spolu hovorili, tak sme sa pohrávali trochu s tou ideou, že bolo by to fajn, keby ja som túto vyhral, že mali by sme taký federálny nejaký úspech rodiny. Ale tak bolo to príjemné, no hlavne keď už to bolo dohraté, už sme vedeli, že sme majstri, tak bolo to veľmi príjemné tam vidieť otca, bráchu, manželku, syna, aj tých v podstate tých najbližších. Svokor tam bol, takže... Tie emócie naozaj boli také úprimné, také zo srdca. S tou Bradou to bol tvoj nápad, či lebo bolo aj vo viacerých iných tímoch, vidno aj v Komárne, že tam na spôsob teda hokejistov, je to také bežné aj v NBA treba? Ja som to navrhol pred play-off, ale na tom ihrisku to vyzeralo, že ja jediný to dodržujem, lebo ostatní chalani si to aj strihali, aj všeličo, ja som to nechal bujnieť. Vyzeral bujnieť. Si taký už skúsený lesník, že teda odbehol. Už taký rumcaj, zda sa povedať. Ale neprekážalo ti to pri pohybe, pri streľbe?
Lebo to, to nie to... je hlavne skôr v takých dennodenných praktikách, ako napríklad jedenie. Jo, jedol som jogurt a o 2 hodiny som si ho našiel zaschnutý v brade alebo takéto podobné veci. Ale tak nie, no proste rozhodol som sa tak a vychádzalo nám to, hej, vyhrávali sme to, tak už som to nejak vydržal. Vy ste si v tých svojich kariérách, lebo vy ste sa iba tak občas stretli, že aj s Radom, aj ste si tak sem tam zrejme tie skúsenosti vymenili, aj ste si tak vedeli poradiť trebárs, alebo ako to fungovalo v tejto takej tej odbornej zložke medzi vami, tá komunikácia? Tak áno, sme v podstate sme v dennom kontakte, či už ja som tam, alebo on je neviem kde. A vždy, no, vždy, keď nastane nejaký problém, alebo riešime, či už trénera, alebo po taktickej stránke niekomu nejde, je v nejakej streleckej kríze, alebo tak, tak a vždy si povieme, vždy si poradíme, nejak sa vypočujeme a ideme ďalej. Takže určite si vždy si vypočujeme jeden druhého. Ty si hovoríš, že nezatváraš dvere ani pokiaľ ide o reprezentáciu. Zrejme Rado povie to isté a treba, pokiaľ by išlo o klub, tam by si si to vedel predstaviť, že by ste sa v jednom klube, a nehovorím o Interi, aj možno niekde inde, zišli spolu. Tak ešte, hovorím, ešte veľmi krátko po sezóne a nejak som si to teraz len užíval. Teraz si chcem trošku oddychnúť, dopiať tomu telu, naozaj ten oddych. A postupne sa začnem pohrávať aj s touto otázkou. Ale momentálne som nejako ešte na to nemyslel. Naozaj musím povedať, že táto sezóna ma tak správne nabudila. Znova mi dala to sebavedomie, tú takú tú žhavosť a tú takú tú energiu pokračovať ďalej. Takže uvidím, teším sa, čo mi toto leto prinesie. A uvidíš, kde bude tvoja kariéra pokračovať, či na Slovensku, alebo opäť v zahraničí? Dvere sú otvorené do Korána, naozaj budem otvorený a zvažovať každú možnosť. Mm-hmm. Samozrejme, z hľadiska, čo je najlepšie nielen pre mňa, ale aj pre moju rodinu. Mm-hmm. Takže uvidíme. No. A vieš si aj predstaviť, treba samozrejme raz koniec tej kariéry príde, že čo by si robil potom, prípadne nejaký taký rozlúčkový zápas. Neviem, ale mne sa zdá, že futbalových už som pár zažil na Slovensku, ale v basketbale myslím, že nebol taký nejaký rozlúčkový zápas nejakého predtým bývalého známeho reprezentanta hráča. A ja sa ešte žiaden nepripravujem organizovať, takže s touto ideou sa ešte nezahrávam. A tento rok ma uistil, že keď som zdravý, tak ešte môžem ešte hrať proti ide. Hoci komu a hoci kde. Lebo vy dbáte na tú aj fyzickú, pretože fyzická príprava je základ, kondícia každého športu, kto nevládze behať, tak neuplatní ani ruku, ani nič, pokiaľ ide o tomto, ani rýchlosť. Skrátka, tá kondícia musí byť a tam tá vaša spolupráca aj s Radom, aj s ďalšími hokejistami, s Marošom Molnárom asi bude vždy. On vás tak pred sezónou sa tak zídete, a pretože tam tie také kempy vaše fyzickej prípravy, to už sú známe. A tak áno, no, tak už sa dosť o tom hovorí, teda, že s hokejistami, s futbalistami ešte, keď boli aj nejaké tenistky, boli s nami, tak naozaj sme absolvovali tú letnú prípravu spolu a Mároš nás vždy výborne pripravil, aj keď teraz, ja už mám 35 rokov, takže tie jeho praktiky trošku znižíme. To obmedzíme, možno viac bicykla, menej skákania a behania, ale musím povedať, že naozaj, či už mňa, či brácha, Ľubo Višňovský, Peťo Podhradský, sú tiež jeho zverenci, tak vždy nás pripravil výborne. Mal si taký, alebo máš taký nejaký rituál pred zápasom, alebo to ide takouto normálnou cestou? Je niečo špeciálne? Nie som nejaký poverčivý, aj keď mám takú somarinu, že vždy si dám ponožky najprv na pravú nohu, potom na ľavú nohu, vždy tak si dám... Tak ako nadal tie flašky, keď si tam vyklad... No nie, tak to je extrém, on to tam otáča. Už teraz aj uteráky začal. Nie, je to s ním, to je ťažké. No jasná, ťažká alchymia. Ale potom si dám pravú tenisku najprv, potom ľavú, potom zaviažem pravú a až tak ľavú. Takže to je moja taká nejaká. Ale ináč to nejak neženiem do extrému. Ale číslo, čo si mal v Iowa State, že si mal aj v Interi tú 51. Hej, hovorím, v Taliansku a Španielsku som mal či 14, či 21. A neviem, tak som nejak cítil, že vrátim sa naspäť do tých časov neprofesionálny a
som si takto nejak som si zvolil toto číslo a prinieslo mi šťastie, no. Takže o ďalších basketbalových témach s Martinom Rančíkom budeme pokračovať po krátkej reklame. Pokračujeme na basketbalové rôzne témy s Martinom Rančíkom. Viacerí mladí hráči boli aj v Interi, aj ktorí s vami hrávali, s tými staršími, skúsenejšími. Aká bola taká vaša spolupráca? Dali si poradiť, pretože ty asi vieš poradiť. Máš obrovské skúsenosti. Aká bola táto taká vaša spoločná reč v tých zápasoch? Ako jasné, že si dali poradiť. Vždy boli otvorení niečomu, čo som sa im snažil povedať, či už po nejakej technickej stránke alebo taktickej stránke. No ale na začiatku, ja keď som prišiel do Interu, tak čo mi tak udrelo do očí, boli ich zlé návyky, čo sa týka tréningových jednotiek. Hej. Tam sa to veľa sa to flákalo, taký neprofesionálny prístup som veľakrát videl. Prichádzalo sa 2 minúty pred tréningom, nikto si nehádzal, všetci sedeli na lavičke, odchádzalo sa hneď po tréningu, nikto na sebe nepracoval. Takže v podstate snažil som sa to nejako nábudiť, nejak im to vysvetliť, že toto nie je tá správna cesta. A ukázať im tú správnu cestu, že bez ktorej to nejde a tie úspechy neprídu. Ty si vlastne videl a zažil aj na vlastnej koži, pretože tam asi s tými mladými talentami v tom tvojom veku 16-17 rokov v Amerike a potom, keď si ešte ako mladý hráč prišiel do Európy, tak si videl, ako sa pracuje s mládežou, s talentovanou mládežou. Pretože aj tu si už začínal v tej Matadorke na strednej škole. Kde máme také tie lepšie stránky, v čom máme rezervy, čo by sme mohli zlepšiť, ako to je v porovnaní s tou cudzinou, ako robíme s mládežou, pretože práca s mládežou, to je alfa omega úspechov v seniorskom veku v každom športe. Tak čo sa rozprávam s trénermi, či už z bývalej Matadorky, alebo aj s niektorými trénermi v Interi, tak prvú vec, čo mi povedia, že málo detí. Aj, čo kedysi sa robili výbery, či už do hokejovej prípravky alebo do basketbalovej prípravky. Teraz sú nábory všade. Hej, sa tie deti lákajú. Takže v prvom prípade si myslím, že treba nejako oživiť ten šport u tých deťoch, u tej mládeži. A tam si myslím, že tamto začína u tých rodičov. Že tí rodičia začnú nejako prebudzať a inšpirovať a nejako motivovať tie deti aj k tomu športu. Hej, lebo sme v dobe, kedy tá elektronika, videohry, televízia, mobilné telefóny prevláda a vládne, hej. Takže tam Facebooky si myslím, že a Twittery, dnes je tých zaujímavých množstvo. Týchto lákadiel je veľmi veľa. A si myslím, že to začína to od tých rodičov. Nejako tlačiť tie deti k tomu športu. Je to zdravé, ak jedna, tie deti sú v pohybe, sú na čerstvom vzduchu a majú možnosť poznať iných ľudí, iné deti, hej. No a čo sa týka druhej stránky, tak čo ja počujem, že málo finančných prostriedkov. Hej, tak ale na koho, ja si zase myslím, že už na koho investovať, keď nie na tie ďalšie budúce generácie, hej, ktoré to potom nejako môžu zúžitkovať. No a potom v Interi napríklad je škoda, že tá juniorka nevyšla, tam nastal nejaký problém a sa to rozpustilo, sa to zrušilo. Hej. Takže je to viacero vecí. Hej. Čo ja som tých mladých chalaňov videl, tam nebol zlý profesionálny prístup, mali veľmi zlé návyky a nemali predstavu o tom, čo všetko treba obetovať na to, aby to niekde dotiahli, aby potom niekedy mohli žať aj, teda, alebo zberať to ovocie. Takže ten problém je taký komplexnejší, no ale napríklad v tom Španielsku pri tom basketbale, tak len taká základňa Estudiantes Madrid alebo Juventud Badalona, oni majú od 1500 do 2000 detí vo svojej základni. Tam už je z čoho vyberať. Presne tak, tam už je z čoho vyberať. A tie deti chodia na medzinárodné turnaje, majú možnosť sa porovnávať aj s tou medzinárodnou v medzinárodných zápasoch. Hej.
Takže ten rozdiel je obrovský. Ale ja si myslím, že keby sa s tým naozaj začalo robiť, ja hovorím len o Bratislave, lebo neviem, akú prácu s mládežou robia v Leviciach, či v Prievidzi, či v Komárne, takže tam kriticky nechcem byť. Ale v tejto Bratislave ja si myslím, že ten basketbal má obrovský priestor pre rast a naozaj si myslím, že keby sa to do toho viac začalo možno aj investovať a viac robiť s tou mládežou, viac ten basketbal propagovať, tak myslím si, že tie deti by sa našli. No a ja dúfam, že touto poslednou sezónou, ktorú sme odohrali a tým, že začali, boli sme tak úspešní, akí sme boli, tá hala Pasienkov sa naplnila, na Pasienkoch sa naplnila. Takže dúfam, že toto bude taký dobrý impuls aj pre tú mládež, že mali možnosť vidieť, že naozaj o ten basketbal je záujem, že to hrajú naozaj aj kvalitní hráči, že proste je tam veľa pozitív. Takže dúfam, že toto bol nejaký ten impuls, ktorým by sa to nakoplo. Ja môžem tomu len dodať, že to sa netýka samozrejme len Bratislavy, ale celého Slovenska, pretože aj v Nitre, v Levici a Prievidzi na tú nesmieme zabúdať, v Komárne. To bola naozaj taká zlatá éra mužského basketbalu, táto sezóna, verme, že to bude pokračovať a možno tam sa budú môcť inšpirovať aj niektoré ďalšie športy. Ale ja chcem povedať, touto sezónou neožila len tá Bratislava, ako ja som mal možnosť teraz aj cestovať trošku, či už to bola Spišská, či už to bola Prievidza, Levice, Nitra, Komárno, tak tá hala bola naplnená naozaj a tá atmosféra bola fantastická, takže ja vidím, že ten záujem naozaj o ten basketbal je, len ja neviem, možno treba sa naozaj zamyslieť viac na to mládež. Hovorím, ja som tu bol veľmi krátko a nie som žiaden odborník alebo niekto, kto by to tu mal hodnotiť, alebo neviem, no ale z toho môjho pohľadu aspoň v tom Interi tam nejaká tá nová generácia nie je, bohužiaľ. A možno aj médiá by mohli v tomto zohrať určitú úlohu, či už printové alebo elektronické, ako to je treba s médiami a vzťah k basketbalu, či už v Spojených štátoch, Španielsku, Taliansku, kde si to zažil? Tak oni v prvom rade, Španielsku a v Taliansku to je dosť špecifické, lebo tam tá kvalita tej ligy je naozaj na obrovskej úrovni. Tam po druhé, ten národný tím podáva výborné výsledky, takže tie deti, tá mládež ich má na očiach, nielen futbalista. Majú tam alebo svoje vzory. Presne tak. Takže to už je lákadlo samo o sebe, hej. No a neviem, no tiež aj na tom Slovensku treba pracovať s tou mládežou, aby ožila trošku aj tá reprezentácia, lebo keď ja neviem, rodič vidí úspešnú hokejovú reprezentáciu a vidí, že tí hráči hrávajú NHL, zarábajú obrovské peniaze, vedia sa výborne postarať o seba, o svoju rodinu, zaobstarať si geniálny život, tak ten rodič si potom rozmyslí, hej, dám ho na basketbal, dám ho na hokej, tak dám ho na hokej, samozrejme, lebo tie možnosti o mnoho väčšie, hej, tá reprezentácia každoročne súťaží na majstrovách sveta, nie len súťaží, ale v podstate má šancu hrať o medaily, vyhrávať teda zlatú, striebornú, bronzovú medailu, kdežto v basketbale my sme doteraz hrali len B skupinu s možnosťou kvalifikovať sa do tej A vyššie skupiny. Hej? Čiže v podstate my sme nehrali o nič, hrali sme len o guličky. No tým, že teraz sa to zmenilo, teraz tým, že dali všetkých do jedného vreca, tak podobne tak ako to je vo futbale, tak tá možnosť je hrať proti špičkovým tímom, ako je Španielsko, Nemecko, Taliansko, Grécko a ukázať sa. Takže hovorím, na Slovensku toho miesta pre ten rast, pre ten basketbal je obrovský. Ty už vlastne 20 rokov sa pohybuješ pod basketbalovými košmi. Ako vidíš a zažil si určite aj rôzne zmeny, či už v pravidlách, ale v systéme hry. Ako vidíš budúcnosť basketbalu? Čo sa tam môže prípadne zmeniť? Čo sa dá niečo udržať alebo ešte rozvinúť? Ono to je ťažké. No. Tí hráči každý rok sú atletickejší, vyššie skáču, sú silnejší. Takže neviem, je možno, že sa vždy bude zahrávať s tou čiarou trojbodového hodu. Že to môžu posúvať ďalej a ďalej. Ja neviem, naozaj. To sú také špekulácie, čo sa môže, čo sa nemôže. Takže neviem, no.
pravidlách by si niečo zmenil, alebo treba to nechať tak, ako to je? Ja si myslím, že je to dobre tak, ako to je. Dobre. No, ešte by sme mohli niečo spomenúť aj skrátka o tej budúcnosti basketbalu, čo sme už načali vlastne. Je možné, že tá kvalita sa presunie z tej Ameriky do Európy, pretože tu je rad krajín, kde ten basketbal naozaj sa už blíži k tej NBA-ke, alebo to bude nedostižná meta pre Európu? Tak tá interakcia medzi NBA a Európou už začala pred nejakými, ja neviem, 5 rokmi si myslím, kedy tej prípravnej fáze tej NBA, rôzne NBA týmy cestujú do rôznych európskych miest, či už Miláno, Barcelona, Madrid, Atény, Londýn, a hrajú takéto medzinárodné stretnutia medzi NBA týmom a európskym týmom. Ale takisto už dlhodobo sa pohrávajú aj s myšlienkou, že by sa urobili možno 2, možno 3, možno iba 1 NBA tým, ktorý by mal to zázemie a ten domov v Európe. Hej? Čiže tým by sa to nejako expandovalo. Ale ja si myslím, že NBA robí vynikajúcu prácu v propagácii toho športu, či už to je Ázia, kde ten rast je obrovský s tou populáciou, ktorú majú, hej, alebo túto u nás v Európe. Ty si už prešiel viaceré krajiny, samozrejme cez basketbal, poznáš hlavne aj ten ich domáci šport. Čo vedia treba o športe, o slovenských športovcoch v Taliansku, Grécku, Španielsku, kde si viaceré sezóny strávil, vedia o nás trošku, alebo to musí byť niečo mimoriadne, aby to tam sa dostalo na stránky novín? Tak keď som hral v Madride, tak meno Dubovský bolo veľmi, veľmi zvučné meno. Samozrejme v Taliansku a Hamšík je meno, ktoré má obrovský pojem. No ale tým, že Španielsko ani Taliansko nie sú hokejové krajiny, takže tí naši hokejisti, to im nic moc nehovorí. Z toho futbalového hľadiska si myslím, že to je taký ten šport, ktorý je aj jednej krajine, aj druhý, tak najbližší. Takže ak máme úspešného futbalistu, ktorý sa presadil, mladý Vajs napríklad, hej. Takže určite tieto mená sú známe aj pre nich. Blížime sa k záveru našej hodinovej relácie, už sme sa dostali cez polnoc. Takže Martin, aký je taký tvoj, zažil si všeličo, taký tvoj najväčší športový zážitok? A môže to byť aj z basketbalu, aj z ďalších športov. Čo ťa tak za posledné roky najviac oslovilo? Komu si tak najviac držal palce? Čo si myslíš, že bolo to niečo výnimočné? Tak ja neviem, no, tie dva highlighty mojej kariéry sú určite moje dva tituly. Aj, ale hovorím, vyhral som nejaké tituly aj v Amerike. Takže pre mňa vždy, keď niečo sa vyhrá a dotiahne sa do víťazného konca, je vždy taký veľký úspech. Samozrejme, že mal som rôzne individuálne úspechy, alebo už nejaké, či už som sa zoznámil s nejakým známym športovcom, bolo ich viacej, ale hovorím, vždy, keď sa niečo dotiahne do víťazného konca a vy ste ten posledný, ktorý stojí, tak vždy to malo pre mňa takéto najväčšie meritko. Hej. Sú samozrejme aj maličkosti, iné veci, ale to je to ultimátum, hej, to takéto, to naj. To bol aj taký pekný koniec od Martina Rančíka našej večernej relácie Bez dresu. Ďakujem, Martin, že si našiel čas, že si prišiel do štúdia teatry a že sme sa o basketbale porozprávali. Ja prajem pekný večer a veľmi pekne ďakujem za pozvanie. No a my musíme končiť tým, ako vždy, že vám pripomenieme, že kto bude o týždeň. No a o týždeň tu bude o poldruha roka mladší, takisto basketbalista, trojnásobný basketbalista Slovenska. Tú výšku máte zhruba rovnakú, okolo tých 206-207. Identickú. Tak príde o poldruha roka mladší brat Martinov Rado Rančík. Takže príjemný večer. A o týždeň sa stretneme s Radom Rančíkom.